ja som už na medicínu chcel ísť s tým, že budem všeobecný lekár pre dospelých. Takže rovno všeobecné lekárstvo. Je to jeden z najviac rozvíjajúcich sa odborov na Slovensku a na tú ambulanciu mi chodí široká škála pacientov. Čiže takisto aj tie možnosti diagnostiky sa posúvajú dopredu, naše kompetencie sa takisto posúvajú dopredu. Ja som si všeobecné lekárstvo vybral preto, lebo viem sa tam venovať ako keby viacerým povolaniam naraz. Jedna vec je tá medicína, ale mňa vždy zaujímali aj iné možnosti, napríklad podnikanie. Mňa to zaujímalo a práve všeobecné lekárstvo ponúka takúto možnosť jednak byť teda tým lekárom, to je ten hlavný dôvod, prečo som si to vybral, ale sú tam aj iné možnosti. Takisto ma zaujíma aj právo, hovorím, tá ekonomická stránka tej ambulancie a vlastne aj to, že ja sám si vlastne môžem určiť, čo budem robiť, kedy budem robiť. Proste ten management, že si viem prispôsobiť sám sebe a svojmu aj osobnému životu. Tých víziev na ambulancii bolo pre mňa mnoho. Po tom štúdiu proste prišlo naraz veľmi veľa zmien, aj v osobnom živote, aj v pracovnom živote. V podstate začnete podnikať, o tom nemáte veľmi veľa vedomostí alebo vôbec neskúseností. Zároveň u mňa takisto aj v tom rodinnom živote nastali veľké zmeny. Narodila sa nám dcéra a tým pádom sklbiť ten začiatok podnikania, venovať sa tým pacientom a osobnému životu je veľmi náročné ešte stále a potrvá nejaké obdobie, kým vlastne ten lekár si nájde prienik. Na mladých praktikoch si cením odbornosť tém, ktoré sú tu prednášané, ale zároveň, tak ako som spomínal, že to všeobecné lekárstvo je kombinácia viacerých povolaní, tak dozviem sa tu aj informácie mimo medicíny, čo sa týka manažmentu, práva, ale aj tie ekonomické aspekty na ambulancii. Tie sú veľmi užitočné. Tieto informácie nenájdete v učebnici. To sú praktické rady práve prednášajúcich tu na mladých praktikov.